Čaute všetci, ja vás vítam do nového videa. Dneska som tu s bratom. Čau. A my si dneska zahrajeme Bari Prison. Čo? Tu sa volá takto Bob. Vidíš? To je Bobík proste, modrý Bobík. No, poď, ideme. Takže najprv vyliezeme tú konzolnú postiel a budeme sa pokúšať utiecť. Jo, ja som spadol. Poď. Ja som spadol. To je normálne. Ideš? Tak poď. Tak tu zoberiem mince. Mince si zobral? Nie. Už nikde. Tu? Nie, už hej, toto je mince. Nezobral. A ešte tam boli jedny. Ja som spadol. Ja som spadol. A otvorili dvere, alebo? Ne. Musíš dať ti zadať kód. Ne, poď, toto sa ti tu otvorí, keď stlačíš na čipko. Nevidím. Až tak. Toto je platformy, poď. Lebo je tma. Ja neviem, čo ty máš obrazovku, to je takú tmavú máš. Počkaj. Nie, Rok. Ja toto nemám. Len ty to máš. Aha. Wrench. Ty si už išiel, hej. Pozor, tam je Bari. A nečakáš na mňa? Kúkaj, tam je Bari. Dobre, beháme za 3, 2, 1, teraz. Ale tlačítko! O, máš mi to. Ktorý si? Tu si iba naháňa. Oni dajú ti výkon. Ja skáčil som. Stihol som utiecť. Poď, tu som hore. Ideme rýchlo. Hop. A stlačil som do to tlačítko. A hej. Yes, som tu. Ale bernice. Nebral som. Som v kúpelke. Kde? Ale aj kúpelka sú mince. Ja viem, vidím. Lopatu berem. A vykopaj. Kopám. Ja som zabudol za to mince, to sú pamäť. Nie, nemusíš. Na to som to... Ale ja musím sám svoje kopať. No a už sme tu, kde je láve. No tu sú ďalšie mince. Poď. Tak počkaj na mňa. Utnem treska, aha tu. Srbík! Skoro si ma strčil do lavy. Ďalší parkour. Joj! Tam je zlomená deska, vieš? Tam musíš rýchlo. Ja viem. Ako? Ja si za to zoberiem mince, hej, nejdem nič. Nie, ty si mi zlomil mesku. To bude tak veľká guľa, poď. A kde je mince? Tam v rohu. A na to zbieram. Tam mi nespadni dosť. Teraz pozor, ide guľa. Nie, nechoď! Teba nezabila guľa? Však guľa, aha, to iba mne sa tak ukazuje. Je guľa. Idem tu do druhej. A ja. Ja ale mám tak naučenú, že viem to hrať. Vieš o to? Ja, lebo to je to... Práve. Teraz kde máme ísť? Mám to! Poď. Rok! Pusti! Nie, ja som zobral. Ja som zobral mincu. OK. Ja to furt hrajem, hejže. Tak to už viem hrať. Dobre, a ja to viem hrať, a ja som to hral. No ale ja viem ešte lepšie hrať. Ale nie, teraz nechajeme. No poď. No, ideme. Čo? Ty si seknutý. Nie, ty si sa Nie, ty si seknutý. Ja skáčem. Nie, ty si seknutý. Ty si sa Nie, ty si seknutý. Nie, Ty? ti tu. My sme hore. Ubeháme. No. Bžum lidi. Bžum.
Joj, spadol som. Jo! To je lepšie, ne? Nie. Ale ja No dávaj, nekomentuj a chod. Ja perdím. Ja som perdel. Dodo perd. Ja už som tu hore. Kde si? No, Michal. Ani na mňa nepotkáš. Ale veď poď. Ale nemôžem otvoriť. Daj si rebrík. Nie, ale musí tam tlačiť také tlačítko najprv, aby ti to išlo. Som videl tam také tlačítko. Rebrík. A všetky vyšľaté. Kde si? Ja som pri tých trubkách. A kde si ty? Ja nemám hlavu, telo ani. Dobre, tak ja už môžem prejsť. Čo? Ja už môžem prejsť. Ale ty na mňa nepočúvaš. Ale veď poď, nemusím na teba čakať. Čo? To nie normálne, no. Či mapa? Výkonný. Tu je ďalšia metračka. Hopčík. Hopčík. Skočí, vyskoč. Yes! A je tu aj sebíko. Hore vidíme. Koľko tu stejdou sebík? Koľko tu stejdou? Pamätám si tak 20, 21 si spamätám. Neviem už. Nepočkaj, toto je posledné. Nie, toto sú 2 stage posledné. Dobre, ale idem ísť. Máme ho zabiť. Možno? Bazuku. Policajt ma nabíja. Čo? Ma zabíja. Daj si rýchlo bazuku. Bazuku. Ja ho tak Mŕtvy. Ty vole. On vybuchol. Ty mu nič neuberáš. prečo? Toto ten červený laser musí namieriť na neho. On vybuchne. Ja viem! No poď. To budú autička, nie? Nie. Uj, ty vole, to je švipľavka. A tam nebudú auty. Ale tam bude boss na chvíľku. Boss. A potom bude autíčko. Tak bude boss. Kde? Zase letajúca Vera. A kde je boss už? A vieš, aký veľký boss je tam? Robot boss. On bude do nás hádzať bomby. A kde mám ísť? Tu. Aha. Koň mi berne. A Viem to, už viem. nemôžeš ísť na Teraz zoberiem len zase. jedno. Teraz zoberiem zase. Nie, len jedno. A zase. Jedno stačí. Ha? Jedno. Ale veď viem, pozri sa, už zjedli som na druhú stranu. Čo mám tu robiť? Nie, tam necho, tam je boss. Ale ja ho musím zabiť, nie? Áno. Ale počkaj na A mňa. s čím mám na ňou strieľať, keď mám 2 pušky? Uvidíš to, počkaj. Uvidíš to. No už teraz. A ja som si taký obľavací.
Bez teba. Auto je tu. A teraz čo ideme hrať? To je koniec? Asi, hej. Nie. Tam je ešte taká jedna hra. Grand Pitran. Poď Grand Pitran. Tak tu je ešte jedna hra. Nie? Máme. Jak si to? Parkour. To je posledný parkour. A Nejde dokončiť. čo by neišlo? To ten schod. Čo? To fakt nejde. Toto tu nejde. Ha? Toto tu nejde. Ale ja neznám prečo. Ja som sa tu dostal. Mne to nevyskočilo. To musíš viacej ísť dopredu face. Testo. Nie. No? Však som skočil. Alebo on... Ja som spadol, už som tam bol. Však som No tak ja to za teba dokončím. No ale, jak to môže za mňa dokončiť, keď si to nedokončil? Ale to je podľa mňa už posledná stage. No však, nie, to nie je posledná. Už pol hodiny hrajeme. Už pol hodiny. To je posledná stage. Aj tak spadnem, aj keď tam skočím, aj tak spadnem. Chce samo tej hre.